vítam vás u nového videa a dneska budeme hrať challenge Unleashed zbrane. Takže ideme dať ready a tentokrát to bude v Battle Royale. Ideme sa pozrieť do shopu a máme tu Jacksperova, ktorého práve mám na sebe. Mám to tu zlacnené, lebo tuto mám už pokúpen, tuto som si toto v minulosti kúpil tohto Jacksperova. A nedokončil som celý Battle Pass, tak bohužiaľ nemám aj ten druhý editor, ako je úplne kostra. Ale to nevadí, lebo ideme do hry a budeme hrať challenge Unleashed zbrane. Na bossov, vrátane Godzilla alebo King Konga, môžeme používať hociaké zbrane, epické alebo mytické, aj väčšie varianty ako šedá, ale na hráčov alebo NPCčka nie. Takže ešte sme v načítacom lobby a úplne si ťažím kameň. Ešte úplne nie som rozhratý, takže nečakajte nejakú dobrú gamesku, ale mohlo by to už lepšie ako minulú hru. Edity mi veľmi nejdú, toto NPCčko ma otravuje, lebo mi ničí stavby, tak by som radil na ide na iného otravovať, lebo dostane full box. Alebo teraz pozerám buildy, čo? Aj buildy sú lepšie ako zero buildy. Dobre, ukáž, či sa nám tá veľká opica spavne. Nespavne, určite, že nie. Ukáž, kde ideme? No ja by som išiel asi do night shiftu, na secret bunker. A to NPCčko tam takedy nebýva, lebo neviem prečo. To nie, mám evade. Nemám. A nikto nehral z mojich friendov. Ja už by som mal vyskočiť. No, tak by som aj vyskočil. Tak tuto s Jacksperovom ideme behať po mape so šedými zbranami. Preto som si dal taký skin. Že je podobný Jacksperov a takúto umbrelu peknú. Toto umbrella, no, najlepší dažník všetkých vo Fortnite. To má frajer tiež nejakú umbrelu a nemá na moju. Proste má najlepšia umbrella z histórii Fortniteu pre mňa. Napíšte mi do komentáru, že ktorá je vaša najobľúbenejšia umbrella vo Fortnite. Moja je rozhodne táto chrombrella, lebo fakt vypadá cool, ako keď sa ona roztápa. Fakt z mňa mini zelené, ale bohužiaľ tie nemôžem používať. Išiel dať toto pidina, ale elementála tomu NPCčku. A tuto je ďalšie NPCčko. Či? To je hráč z Huntingov. Jasné, si to bol hráč, na ktorý si ma chcel počkať. Škoda, že nie je snajperka ako teraz, že v šedej variante. No, D36. Double shield môžem používať aj chyby. Bojky sa im budú hodiť. Zakačka nie. Máme level up, konečne. Sorry, že včera nevyšlo video, nemal som veľa času na to. A dneska som nám to vynahradil shortom. Ako som odhalil moje Lego Technic auto. Ukáž, čo je tu? Dobrá čestka. No tak si asi úplne nemôžem. Je škoda. No ako iba... Čo mi padne. Poďme, ty kokos spanta. Ešte asi tú masku zoberám. Ako na movement, to môžem sa neuberať nič. No dobre, idem ďalej. Vlastne ani do toho secret bunkru nemusím iba šedé zbrane používať. Hráč. Som ho Vary prespanoval proti zelenej figurine. A ten si trhá hlavu. To má taký damage rúzak s tým. Tak, dostal. Á, kto tu je? More, poď sem. Kašľam na teba, keď mi zdráš. Nemal si mi zdrať zmrdelanej. A to je jedno. Kašľam. NPCčko je kde? Kam
ideme ho naštvať. Ideme kempiť pri tom Secret Bunkeri, bo ten hráč dal len toto, vidí na tomu NPCčku a dostal ten kľúč od Trezora. Ideme kempiť len toto, u toho Trezoru a keď tam pôjde, tak ho zabijeme. No už tam ide. Už tu ide. Ale kde vlastne ten Trezor? To je chlapec. Papu si asi nezoberiem. Kde je ten Trezor? Som úplne zabudol, že kde je ten Trezor. Asi je na druhej strane, ak sa nemýlim. Kto tu? Tu je. Neviem toto. No tak tu je ten Trezor a on už má ten kľúč. Už je tam. Je tu. Ma nevidí. Kde je ten s tým kľúčom? Ja chcem strašne vychatiť. Toto už musí byť, ale... Ten NPCčko, zasa. A tu asi milión NPCček a hráčov vychatím a ani jeden nebude mať ten kľúč. 6 hráčov, alebo koľko som tu zabil a ani jeden nemal ten kľúč od toho Trezora, to je hrozné. Lebo ten hráč nevie, kde je ten Trezor a išiel úplne inde. Ja si dám nička, radšej už fakt nemám na to nervy. Ja tu dám asi 5 hráčov zabijem a ani jeden nemá ten pondiatý kľúč od Trezora, chápeš? Chápete? Teda, to je trapné. Idem heď, to je to. A čo je to? Poďte, teraz tu je možné. Dobre, idem ďalej. Čo mi to nedá choloviť, ešte, že tak. A zareč ma tu. Idem pomáhať. Teraz ho zabiješ. Srajako. Už mám poukaz na tú kartanu? Nemám. Tento vie dobre buildiť, to je dobrý hráč. Čo? Kde je? Teraz musím snažiť, toto je dobrý, to je dobrý. Na ňo edity robiť. Ty kokos, neskoro. Vážne, Tetrapak. S katankou ideš, čo? Po kakanči. Katana ti nepomôže. Oček. No radšej choď s pumpom. Dobre, nemám prebité, zomrem. Stop! No ale... Joj!
trapak. Úplne trapak, nič iné. No dobre, toto asi stačilo na dnes. Dobre, čaute.